Ahojte priatelia, rozhodla som sa vám prečítať takéto krásne zamyslenie, ktoré tu mám v knihe Boh šepká tvoje meno pre 18. máj a je to o tom, ako treba zdolávať svoje starosti vierou. Tvoje obavy príliš často podnecujú strach a ty strácaš pevný základ svojej viery. Aby si mohla zažiť moje požehnania, budeš sa musieť vzdať svojich starostí, aj keď sa ich obávaš. Ak sa budeš neustále poddávať strachu a dovolíš, aby oslabil tvoju vieru, nikdy nezažiješ to najlepšie, čo ti dávam pre život. Nedovol, aby tvoj život riadili tvoje starosti. Dôveruj mi. Je jednoduché dovoliť obavám, aby ovládali tvoje myšlienky, priblížia sa nečakane a len ťažko ich dostaneš pod kontrolu. Musíš na to pamätať, aby si dokázala ovládnuť každú myšlienku. Uvedom si, aké sú tvoje myšlienky a pýtaj sa samej seba, či sú to myšlienky, ktoré by som si myslel aj ja. Potom preskúmaj svoje myšlienky, či sú v súlade s mojím slovom. Ak sa budeš neustále podávať svojim obavám, môžeš zažiť depresiu, zúfalstvo a sklamanie. Ale viera vo mňa ti prinesie naplnenie a dá ti radosť a pokoj, aby si dokázala prekonať svoje starosti. Ak ťa premáhajú zdanlivo neprekonateľné prekážky, rozhodni sa, že najskôr prekonáš svoje obavy svojou vierou a potom žij sebavedome a bez strachu. Ja som s tebou vo všetkom, tak vykroč vo viere a tvoje obavy sa stratia. Boh je s tebou vo všetkom, čo konáš. Genézis 21:22. Zdolávať starosti vierou.